Privilégium dotyku. Tento ručne vyrobený perský koberec z kolekcie Daniela Bicasa spočíva na čiernom hodvábnom podklade, hladkom a hlbokom ako tichá nočná obloha. Na tejto temnote sa objavuje prvý nápis, utkaný z tmavomodrého hodvábu pomocou starého rímskeho písma. Písmená pôsobia klasicky a vznešene, no kombinácia tmavomodrej farby s čiernym pozadím spôsobuje, že je ťažké ich rozoznať. Nízky kontrast núti diváka priblížiť sa, hľadať a vynaložiť úsilie na pochopenie. Posolstvo znie, v temnote žiari tvoje vnútorné svetlo ešte jasnejšie a vedie ťa k tomu, aby si dosiahol pozoruhodné veci. Priamo nad týmto slabo viditeľným rímskym textom sa objavuje druhý nápis, preklad do Braillovho písma, utkaný z čiernej a modrej vlny. Každý hmatový bod vystupuje v podobe malých, zámerne vytvorených výstupkov, čím vzniká reliéfny povrch, ktorý možno spoľahlivo čítať prstami. Zatiaľ čo vidiaci človek má problém rozlúštiť vyblednuté rímske písmená, nevidiaci čitateľ môže okamžite pochopiť význam prostredníctvom dotyku. Braillovo písmo prekrýva vizuálny text ako vodiaca ruka a odhaľuje to, čo oči nedokážu vidieť. Vzájomné pôsobenie týchto dvoch spôsobov písania, jedného sotva viditeľného a druhého hmatateľného a vystupujúceho do priestoru, vytvára silný komentár k vnímaniu, privilégiu a prístupnosti.